Kadová budú najkrajší mladí psi, prípravno služby. Všetky psi, ktorí vidíte v tejto súťaži, pôjdu na dnešnej výstave. Chceme vidieť nášho kamaráta. Širší dělej, tam asi 15. Súťaže po najkrajšieho mladého psa. Pani rozhodkyňa sa ešte trochu previedí. Tak jsme asi v 11. Kruhu zostali naozaj najkrajšie mladé psy. Sú nimi zástupcovia pani Šicu, Čau Čau, Krudel stredný čierny, sibírsky husky, tajmanský krátkopustý stavač, anglický toto španiel, Holland Terrier a čínsky popolánky pes pesisky. Víťaz súťaže o najkrajšieho mladého psa sa dnes tesne pred vyhlásením Best in Show stretne s najkrajšou mladou púčkou o titul Junior Best in Show. Pani rozhodkyňa Gabriela Lidarčíková zúžila svoj výber na troch finalistov. Sú nimi Pudel stredný čierny, Weimarský krátkopustý stavač a sibírsky husky. Spoločné kolečko. Tretie miesto, tretím najkrajším mladým psom dnešnej výstavy sa stáva Pudel stredný čierny. Druhé miesto, Weimarský krátkopustý stavač a víťazný sibírsky husky. Ako som už spomínala, najkrajší mladý pes, teda sibírsky husky, sa po 10. skupine a pred vyhlásením Best in Show stretne s najkrajšou mladou púčkou o titul Junior Best in Show. The best junior